Na konci minulého roka nás opustil básnik, textár, dramatik, autor kníh pre deti a predovšetkým skvelý aforista Tomáš Janovic. V jeho krátkych textoch sme sa mohli nájsť a spoznať a často to nebol príjemný pohľad. Napriek tomu nás rozosmial práve tým, ako presne a bez dlhých rečí dokázal vyjadriť to podstatné. Tomáš Janovic a Kornel Feldvári boli roky dobrými duchmi našej kultúry a svojou existenciou a tvorbou nám pripomínali veci, na ktoré by sme nemali nikdy zabudnúť. Tomáš Janovic miloval kávu, kaviarne a spoločnosť najbližších priateľov. Dnes si na ňo zaspomíname so spisovateľkou Danielou Kapitáňovou a aferistom Tomášom Úlejom. Volám sa Dado Naď a toto je podcast Knižná reví o literatúre a spoločnosti. Začneme možno tým, ako vlastne došlo k tomu, že vy dvaja spolu aj s Ferkom Jablonovským ste spravovali facebookovú stránku Tomáša Janovica. No, my sme sa tu o tom museli dohovárať, že ako vlastne tá idea, že u koho vznikla, ale ja si teda pamätám, že kedysi veľmi, veľmi dávno som ešte vlastne, keď ja som začínal s aforizmami na internete, tak on si všimol, že Tomáš Janovic už nejakú stránku má, ale teda onu nespravuje. A, a tým pádom tam ani nepribúdali príspevky. A mne vlastne prišlo veľmi ľúto, že pre tú mladšiu generáciu ten Tomáš Janovic vlastne nie je nejako prístupný a zároveň som si aj uvedomoval, že pre tie aforizmy je predsa úžasným prostredím aj tie sociálne siete. A myslím, že tak som jedného dňa napísal tomu, kto založil tú stránku. Vedeli sme, že teda Tomáš za tým nie je, lebo práve Tomáš teda s technológiami sa nikdy veľmi nekamarátil. veľmi dlhé roky písal iba na písacom stroji a, a, a naozaj sa bránil tým veľmi. A, tak som napísal teda tomu autorovi tej, tej stránky a on bol teda úžasný, lebo rovno povedal, nech sa páči, že poďte sa starať o tú stránku. No a potom už zvyšok vlastne, asi skôr aj Danielkin príbeh, lebo teda Tomáš bol úžasný, že nám to aj dovolil a vlastne potom už ste sa veľmi aj vy realizovali. A potom sme to mali tak podelené, že František robil grafickú úpravu tých aforizmov, v podstate každý týždeň ich Tomáš dodával a ja som skôr komunikoval na tej stránke s ľuďmi, ktorí písali Tomášovi. Buď som preposielala Tomášovi tie otázky, alebo v poslednej dobe, keď už bolo jasné, že Tomáš na tie besedy chodiť nemôže, tak som rovno napísala, že sa ospravedlňuje a žiaľ zo zdravotných dôvodov nemôže prísť. Zaujímavé je, že za celý čas, neviem presne koľko sme tú stránku robili, možno aj 10 rokov, všetky tie reakcie, alebo takmer všetky reakcie, boli pochválne zdvorečlivé, veľmi príjemné. Jedna jediná bola vyslovene trapne antisemická. Som toho človeka zablokovala jediný, ktorého som zablokovala. A zvláštne je, že on sa snažil byť vtipný. A keď sa spojí hlúposť so zlobou, tak je to tak charakteristická, trapná hlúposť, že ešte aj v tom, samozrejme, že to bolo z anonymného profilu, kde bol vlk miesto mena, ale tak som si hovorila, že zapamätám si ten, ten, jeho akože aforizmus. Samozrejme som si ho nezapamätala, ani by som ho nepovedala. Tak bol nepríjemný. Ale dobré zistenie je, že za tých naozaj za tých 10 rokov sme mali v podstate len žičlivé odozvy. A vy sami ste sa ako zoznámili s Tomášom Janovicom? Aký bol ten príbeh No ja mám teda krásny príbeh, lebo ja som mal asi 15 rokov, keď som sa zoznámil s Tomášom Janovicom, ale iba listom, lebo ja som vtedy práve objavil jeho tvorbu a teda ja som v živote nemal teda veľa nejakých idolov, ale Tomáš Janovic teda tým idolom bol, lebo som prečítal všetko, čo sa dalo v Martinskej Slovenskej národnej knižnici zohnať, takže ja som bol veľkýho fanúšik a sám som teda začínal písať aforizmy a teda veľmi s takým nízkym sebavedomím a a s, s takou pokorou som mu napísal líst, o, jednak o tom, ako ho obdivujem, ale aj som mu teda poslal nejaké svoje aforizmy. A on bol úžasný, pretože práve vtedy mal niečo s chrbticou a on e, vedel, že ja budem čakať na tú jeho odpoveď pravdepodobne. Taký bol žičlivý, že ešte predtým e, napísal pohľadnicu, v ktorej len avizoval, že neskôr mi odpíše, pretože práve má nejaké zdravotné problémy. A potom mi na písacom stroji napísal no, nádherný, nádherný líst, kde ma aj pozbudzoval. A, a dodnes si teda ten líz odkladám. No a potom, keď som prišiel už do Bratislavy študovať, tak si medzičasom vymienali pohľadnice. Pre mňa to už vtedy bolo veľké retro ako mladého človeka. A potom, keď som prišiel do Bratislavy, tak ma jedného dňa pozval na kávu. Takže to bolo pre mňa. Pamätám si, ako som sa triasol pred tým stretnutím, že ja sa tu stretnem. Tomáš je bol vlastne... 50 rokov starší odo mňa. A ja som sa triasol pred tým stretnutím a potom na tom stretnutí sa triasol z od smiechu, pretože Tomáš bol neuveriteľný. Okamžite mal som pocit, že sedím s dobrým priateľom na káve. Bolo to úžasné a on bol skvelý a žičlivý. A on tie komentoval, tie tvoje aforizmy? Áno, áno. A on teda bol úžasný. Ja som mu dokonca potom aj neskôrších rokov vždy ako medzi prvými vlastne posielal nejaký rukopis aforizmov. A on bol teda vždy úžasný v tom, ako vedel človeka pozbudiť. Takže preto som vedel, že jemu naozaj treba, uh, treba prvému poslať, aby človek nabral seba vedomie, že, že môže niečo publikovať. Takže on, on, on bol v tomto úžasný, že naozaj uh, vždy, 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 človeku povedal to, to čo potreboval počuť spôsobom, uh, ktorý, ktorý mu pomohol. Viem, že napríklad podobný vzťah mal napríklad aj s Pavlom Vilikovským, ktorého keď som sa pís, pýtal, že komu dáva čítať svoje rukopisy ako prvému, tak on povedal, že vždy Tomášovi Janovicovi, pretože on mi vždy povie, že je to výborné a že nájde v tomto najlepšie, že čo v tom texte je, že keby mi Tomáš povedal, že tam niečo nie je dobré, že čo by teda asi nikdy neurobil, že, že ja by som to odložil do šuplíka, že už by som to odtiaľ nikdy nevytiahol tvoj príbeh zoznámenia je aký? Nie je nepodobný Tomášovmu. To bolo krátko za tým, ako vyšla kniha o Cintoríne, tak sme išli na besedu. Andrej Bán nás pozval na besedu a mňa sa opýtal, že má dvoch kandidátov, ktorí by išli so mnou a povedal Tomáš Janovic a neviem, kto by mal byť ten druhý, lebo som vykríkla áno. Ale kým som sa ja z Komárna dostala do Bratislavy v ten deň, vo mne začala rásť panika. Nie, nepodobná tvojej. Keď som si sadla do auta k Andrejovi, tá panika prerástla v panický záchvat. A ja som sa úplne triasla od tej zbožnej úcty, pretože síce o 50 rokov od teba starší, odo mňa o polovicu menej alebo viac, alebo ako to mám povedať, Odo mňa bol predsa len o trošku menej starší, ale ja som ho od úplne ranného detstva, ako si pamätám, som obdivovala ten jeho humor. Lasica Satinský Janovic, pre mňa to bolo stelesnenie všetkého dobrého v slovenskej literatúre. A zrazu sme mali i spolu na besedu, zostali sme pred jeho domom a... Ten panický záchvat prerástol do toho, že som nebola schopná sa ani len predstaviť. A ja sa pamätám, že ak som vystúpila z auta, podali sme si ruku, Tomáš povedal, Janovic, nič viac. Z močky sme si sadli do auta. Určite poznáte, chlapci, ten pocit, že je ticho a vy viete, máte niečo povedať, niečo, čo bude vtipné, čo bude úžasné a nič, nič nepoviete, nič. A ja mám zatmenie, čo bolo ďalej. Zrazu si pamätám, že sme sa všetci traja na hlas smiali. Vtedy sa prelomili lády a celý môj pocit tých 25 rokov, ako sme sa poznali, ja si pamätám smiech. Smiech, úžasnú jeho schopnosť glosovať. A aj keď nám nebolo veselo, odišli nám výborní kamaráti. Napriek tomu ten celkový pocit, keď sa povie Tomáš, je, je, zvuk kaviárne, vôňa kávy a tá všeobjímajúca láska Tomášova. Pretože ako si ty hovoril, ako hovoril Pálo Vilikovský, on mi snad nikdy v živote na nič, čo som napísala, nepovedal, že tak ale Danka nemusela si to až tak. To, bola to obrovské povzbudenie láska. Láska taká prajnosť. A Žičlivosť. on, a on bol aj na takýchto ka kaviárňových stretnutiach veľmi pohotový. Mm. Že okamžite vlastne, ako, že síce hovoril málo, ale dokázal veľmi blesku rýchlo zaglosovať a veľmi trefne. Počom teda väčšinou nasledoval ten, ten smiech? Áno. Áno, presne tak to bolo. Počúvate? tak si nás aj prelistujte. Knižná reví aj mesečník o knihách a súčasnej literatúre. Zoženiete ju v každom dobrom knihkupectve. Tomáš Janovic písal alebo venoval sa rôznym žánrom, venoval sa aj literatúre pre deti, venoval sa úplne výborne aj piesňovým textom, ale jeho takou kráľovskou disciplínou bol ten aforizmus čom sú výnimočné aforizmy Tomáša Janovica? To je až ťažko definovateľné, pretože pre mňa je Tomášova tvorba vlastne niekde na vrchole toho, čo vôbec slovenský jazyk umožňuje. Naozaj a to je teda na jednej strane teda to, to hlboké poznanie tých, tých na prvý pohľad neviditeľných spojení medzi slovami, ktoré zrazu ukazujú niečo hlboké o nás, ale zároveň vlastne aj ten, ten, ten neuveriteľne skvelý humor, vlastne až taká jeho životná filozofia, v ktorej humor nie je ten útočný nástroj, ktorým niekoho potrebujem urážať, ale skôr nejaký spôsob, ako prežiť aj ťažké situácie, naozaj ja som sa vlastne až po rokoch dozvedel o tom aj, čo Tomáš v živote vlastne zažil, vlastne prežil holokaus. Ale to jeho vyrovnávanie s tým bolo pre mňa neuveriteľné aj v tej literatúre. Vlastne on sa, on sa aj holokaustu aj týmto témam venoval, ale spôsobom, že, ktorom, v ktorých ten humor jednoducho človeka oslobodzuje a umožňuje mu ľahko žiť. To je v jeho aforizmoch esenciálne, okrem toho, že samozrejme ponúkal uh, hlbokú pravdu o tom, kto sme my, my Slováci, my národ, alebo len my ľudia. A napríklad aj ja veľmi milujem jeho rozhovory Jajkeleho s Bohom, v ktorých je pre mňa, že takto by sa ľudia mali modliť. Že vlastne to je spôsob, v ktorom si uvedomujem tú svoju aj ľudskosť, tú svoju zraniteľnosť, ale dokážem sa s nej zasmiať. A tým smiechom vlastne dokážem, dokážem možno uvoľniť možno to nepríjemné a ťažké, čoho Tomáš tiež v živote mal určite veľa. Súhlasím. Tam bol e, možno v prvom rade taký zvláštny étos e, týchto aforizmov, že, ktoré, kde on teda jednak obnažoval tú ľudskosť, ale je, do veľkej míry tam vlastne akože ukazoval to, že aký sme, alebo aký sa tvárime, že sme a nie sme uh -huh. taký. A možno ešte k tomu, čo si ty hovoril, bol obrovský majster paradoxu. Uh -huh. A toto si myslím, že veľmi ťažko bude dobiehať. A práve v tom paradoxe nám ukazoval vždy tie dve strany, pretože paradox je vždy porovnanie nejakých dvoch extrémov a aj jazykovo, ako si povedala, to absolútne dokonalý. A ďalšia vec je, že keď si človek prečítal to, čo Tomáš napísal, si hovorí, že preboha, však som to vedela. Akože ma toto nenapadlo? Veď je to tak jasné. Veď je to tu. Veď... Ve celý život sa s tým slovom stretávam a, a on to dokázal no a potom to čo možno naozaj nikto tak nedokázal ako Tomáš zhutniť do toho jedného riadku myšlienku o ktorej napríklad my tu už hovoríme 20 minút a on by to naozaj zaglosoval jednou vetou. Tomáš by tu sedel, vôbec nič by nepovedal, teraz by padla jedna veta a mohli by sme pokojne vymazať 20 minút, ktoré predtým, ano, predtým sme to my rozprávali. Ty si o Tomášovi napísal uh, taký stĺpček ešte relatívne nedávno a tam si vlastne spomenul, že keď chodívaš napríklad do škôl na besedy tak, uh, a vysvetľuješ, že čo to vlastne je aforizmus, tak sa ťa tak niekedy akože opýtajú, že, a že ten aforizmus, že to je vlastne nejaký vtip. Hm. A čo im na toto odpovedáš? Áno, to, nie, že by som teda na tie školy chodil nejako veľmi často, ale práve aj ten slupček bol reakciou na to, že som práve deviatakom mal teda na hodinu prísť porozprávať o aforizme. A no, ja im zvyknem hovoriť to, čo vo, vo mne vlastne Tomášové a, aforizmy vyvolávali. A pre, mňa, pre mňa je to nejaká myšlienková búrka, ku ktorej dojde a niekedy môže vyúsiť naozaj do smiechu, ale niekedy len do, do nejakého uvedomenia. A tu si opäť pomôžem Tomášom Janovicom, ktorý povedal, že teda v dobrom aforizme sa jedno oko smeje, druhé plače. A to je, to je vlastne možno, možno tá definícia aforizmu, ktoré, ktorý Tomáš v podstate... Aj tak trochu skriesil pre slovenskú literatúru, pretože to nie je nejaký uh, oblúbený veľký žáner, ale ukázal, ukázal tú jeho krásu. A naozaj teda to jeho majstrovstvo je nesporné. A ďalšia vec je, ty si ovoril, že nie je to obľúbený žáner, ale mnoho ľudí sa venuje a sú schopní uverejniť, neviem, 100 viet, nenazvíme to aforizmou, 100 viet a keď si ich človek číta, nie že sa neusmie, je mu stále len trapnejšie a trapnejšie. A zrazu prišiel niekto, kto urobil... Teda nepísal ľahko, to len pre nás vyzerá. Ja viem, keď sme sedeli niekde na káve a niečo ho napadlo, zapísal si to, brúsil to, brúsil, keď sme robili knižku spolu, tak rozmýšľal doslova nad tým, že dám tam čiarku medzi tie slova, nedám ako. Zrak oči, čo bude lepšie spojenie, veľmi veľa nad tým rozmýšľa a vidno to. Vidno to. Takže to len k opraveniu toho, no. že nie je to oblúbený žáner. Prekriatím aforizmov je, že keď si ktokoľvek povie, že napíše román, tak väčšinou po prvej kapitole to vzdá. Že, aforizmy sú tak krátke, že to vlastne zvládne dokončiť hocikto. A v podstate každá veta môže vyznieť ako aforizmus, pokiaľ ti to stačí. Ešte aj táto veta by mohla vyznieť ako aforizmus. Tak ako môžeš zobrať nejaký román, každú vetu vypísať a tak bohužiaľ mnohí končia. Tomáš bol ten, ten, ten ktorý urobil z aforizmu niečo, čo sme doteraz, myslím si, nemali. A pokiaľ len, Tomáš, pokiaľ len tento náš druhý Tomáš Ulej nezasadne na jeho trón, ja tu nejako extrémne veľa následovníkov nevidím. A on mal takú sériu aforizmov, ktoré sa malo, že Slovenčina je presná. Mm. Hej? A to tam to presne vychádzalo z takých tých zvláštnych súvislostí, ktoré, ktoré objavilo vlastne v tom jazyku. Hovoríme, čo sa patrí, robíme, čo sa patrí, aby nám všetko patrilo. Hej. Mm. Alebo nehovoríme vyvražiť, ale vyhľadiť. <laughs> Alebo ja tu mám, že čo si hovoríme v každom režime, prežime. Hmm. Čo to tak. hovorí podľa vás o jeho vzťahu k jazyku, k slovenčine? Absolútne dokonale zvládal slovenský jazyk so všetkými niansami. Je to smiešné dnes povedať, že zvládal gramatiku, no by to malo byť absolútne samozrejme, ale tým, že tak dokonale poznal slovenčinu. Myslím, že by sme mali ale povedať, že vyštudoval na vysokej škole slovenský jazyk a dejepis. Dejiny teda že ovládal tak dokonale, že sa vedel pohrať s tým všetkým. Ovládať a vedieť sa s tým hrať, to už je rozdiel. Áno, no mne keď Tomáš vlastne písal ten prvý list, tak tam veľmi krásne vlastne mi povedal, čo vlastne aj on považuje za taký nejaký kumš tvorbe, zjavne mi chcel dať aj nejakú radu a on teda povedal, že áno, že ten jazyk je, je, skvelé ovládať a je vlastne aj skvelé hľadať tie slovička, ale že to najdôležitejšie, že čo on považuje za najdôležitejšie zo všetkého je vlastne, že on to nazval, že cit premiéru a že vlastne, že, a že ten cit pre mieru sa nachádza a teraz v predeli, alebo tak teda ako, že prdeli, v predeli a, a teda medzi, medzi srdcom a hlavou. A to sa tam vlastne, to je jedna stránka a tá jazyková je potom tá druhá, ale sám Tomáš vlastne, ten jazyk bol pre neho ten nástroj, ktorý on dokonale ovládal. Tak a... môžem, tak mi hovoril, že v 68. auguste už sedeli v aute chceli odísť. Sedeli pred domom a otec, manželkov, deti boli už na svete a on si zrazu uvedomil, že preboha, čo ja budeme robiť s tou Slovenčinou? Veď to je jedno, ako viem ostatné jazyky, dorozumiem sa. Ale tá Slovenčina je v mojej duši a oni z toho auta už naštartovaného zavrali auto, vyšli von a vrátili sa na zadobitu. A vlastne tá Slovenčina ho tu podržala. A ako vnímate tie rozhovory Jajkeleho s Bohom a Sáru, Jajkeleho manželku? Úžasne. No ja som už teraz spomínal, že tie rozhovory s Bohom pre mňa boli veľmi inšpiratívne. Uh, vždy vlastne od, od, od vlastne pr prvopočiatku, keď som, ho, keď, som ho čítal a, a rozhovory so Osárou, tak uh, na tie možno uh, prichádzam až, až dnes. Uh, až dnes odkedy som... Svoju Sáru. Áno, odkedy mám svoju Sáru, ale uh, no, tie boli neskutočne vtipné a uh, vždy a, a, veľmi trefné. Naozaj Tomáš uh, si, si toho Jajkeleho veľmi umne uh, a Sáru vymyslel, ale uh, vďaka ním mohol komunikovať veľa, veľa také nášho ľudského a vzťahového? Je v niekoľko aforizmov, na ktoré si spomeniem no skoro každý deň. A jeden z nich je taký ten, že keď máme ísť so ženou do divadla na 7, ja začínam byť nervózny o 6, moja žena o 9. Plus x všelijakých iných. Máte ano. aj vy nejaké takéto? čo moja žena povie, to platí. M. <laughs> <laughs> Neviem, ja aj snáď všetky tým, že som aj tú knihu zostávala, ja, ja mám, ja tak milujem všetky Tomášové aforizmy, ale pravda je, že ja mám, hadám, radšej tie, tie nie vzťahové aj, aj, aj Keleho. A to by sme ešte možno mali zdôrazniť, že u nás, keď bol niekto Židom, tak sa to tak nejako zdecentnievalo. Nejako sa k tomu ako keby nevyjadrovalo. Jednak preto, že všetci si hovoríme, veď je to jedno, však všetci sme ľudia. Na druhej strane, ono byť Židom nie je moc populárne. Tomáš sa tohto nebal. Aj tým, že vymyslel toho Jajkeleho, aj tým, že hovoril o holokauste, tým, že hovoril o tom, aké je byť Židom. Tým mi napadol ten rozkošný jeho aforizmus, že hovoríte, že za všetko môžu Židia. Keby ste neboli, keby ste neboli leniví, mohli ste za to môcť vy. A v tomto je úžasná odvaha. Jedna z tých jeho odvah. Neviem, či odvahy majú množné číslo. Ja možno by som ešte spomenul ten jeho veľmi špecifický humor. My sme spolu robili s Tomášom Janovicom niekoľko rokov. Tuto je taký rozhlasový program, ktorý som mal desatóru a on tam odpovedal na otázky detí. Niektoré z nich, dve som si teda vypísal. Prečo sa jeden človek nevolá ľud? A odpoveď Tomáša Janovica, lebo jeden človek je viac ako ľud. Potom prečo sme kostra? aby niečo zostalo aj po takých, po ktorých by inač nič nezostalo. Geniálne. <laughs> Čom bol ten jeho humor špecifický, zvláštny? Niekedy aj veľmi mrazivý. Ja myslím, že už sme I tá... za seba som asi povedala, že možno práve v tom paradoxne a v tých nečakaných súvislostiach, v tom objaviteľskom, koľko by sme my museli rozmýšľať, aby nám napadlo niečo takto geniálne. Neviem, koľko to nad no tým rozmýšľol, ale v originalite, rozhodne, rozhodne v originalite. Pre mňa. A pre mňa teda, ako som už tiež povedal práve aj v tom zameraní sa na seba a na, na, na svoje nedostatky. A a aj keď teda Tomáš vedel byť aj ostrý v tých svojich aforizmoch, ale, ale, ale nikdy je, cieľom jeho humoru nebolo útočiť. A to, to, bolo, to bolo vždy veľmi krásne. A pardon, možno, že ešte keď mal tie politickejšie, tak on nikdy neobviňoval len tých hore. On väčšinou hovoril, že ale keby... Však my sme im to dovolili a toto bolo tak úžasné, že on nemieril ako sa vždy patrí na toho kráľa, ale na to, že pozrite sa, hmm. však kto ho tam dostal? My, my. Bo sa ho si kúpiš už aj uh, šnúrkami do pána. Áno. <laughs> <Ano. laughs> Čo podľa vás definitívne odišlo z tohto sveta uh, s Tomášom Janovicom a Kornelom Feldvárim. Nad tým som, ja totiž dosť často vlastne uvažoval, už keď som vlastne týchto dvoch pánov ešte za života pozoroval. Ja si myslím, že tým, že obaja boli vychovávaní rodičmi, ktorí vyrastali v Prvej republike, tak s nimi odišlo niečo to prvorepublikovo galantné, také to nepomenovateľné, čo my už možno nepoznáme, slušnosť nekonečná, ľudská dobrota. To, čo mu sa zvykne hovoriť ruky boská, vám taká tá neuveriteľná, dnes už možno nepopulárna, zdvorilosť, ale napriek tomu, ja nie som až taký pesimista, my to už možno tak nenazývame, ale stále existujú ľudia, pre ktorých je táto zdvorilosť kritériom. A oni to predstavovali, oni boli reprezentantmi, ako keby v nich to bolo spojené. Ale aspoň teda, myslím si, že nie len ja, ale určite my traja, stále tieto hodnoty pokladáme za tak dôležité. A potom istý druh humoru. Ja si myslím, že že každý človek je taký trojuholník. Na spodku je všetko, čo sme zažili. Čítali, koho sme spoznali. A úplne na tom hornom konci sa stretávajú a tam je ten humor. On obsahuje všetko to, čo sme v živote zažili. A v tej troške, čomu sa smejeme a ako sa tomu smejeme, to reprezentuje v nás úplne všetko. Humor reprezentuje všetko, aký sme. A keď zistíme, že máme spoločnú tú špičku toho humoru, my skoro si môžeme byť istí, že aj tá základňa je veľmi podobná, aj keď to boli iní ľudia, iné knihy, iné lásky, iné situácie, ale že sme si strašne podobní. A Títo dvaja páni, ktorí a ešte povedzme miláno Sica, aby sme ho nezabudli, nám dávajú nádej, že keď máme spoločný humor, tak vieme, že sme rovnakí. Sme v jednej krvnej skupine. Odišli dvaja predstaviteľia, ktorí, ktorých humor nás spájal. A vedeli sme, že keď ty máš rád, keď... Ty máš rád Lasicu Satinského, Janovica Foldváriho. Je nesmierne pravdepodobné, že si nemusíme vykladať svoje životy, ale zrovna rovno môžeme chytiť za ruky, lebo máme rovnakú krvnú skupinu. Tento, toto testovacie zariadenie nám odišlo, okrem tej prvorepublikovej úžasnej slušnosti. Ja nemôžem nič viac len súhlasiť, ale chcel som, chcel som ešte spomenúť úžasnú vec, že ja mám teraz vlastne štvoročného syna a už sme začali čítať aj vlastne nejakú Tomášovú uh, uh, tvorbu pre deti a bol som teda veľmi prekvapený, ako sa mu veľmi páči. A musím teda spomenúť niečo, čo som ja celý život nevedel, že vlastne Tomáš sa venoval aj prekladateľskej tvorbe a on vlastne preložil Káčerovo tú, tú rozprávku vlastne decku. A minule, keď sme vlastne so synom si čítali také staré komiksy, ktoré ešte boli z môjho detstva, tak tam som jednak zistil, že áno, naozaj to Tomáš Janovic prekladal. Ale bola tam taká scénka, v ktorej zase Tomáš si musel, musel tam niečo doplniť, čo len dospelé oko zbada, pretože teda tam tie postavy niečo riešili so zvieratkami, s kozičkami a tie kozičky ochoreli a v tej bublinke zrazu vraví, no musíme nájsť doktora, kto je tu odborník. A tá postavička povie, tu oproti býva pán profesor Janovic, odborník na kozy. Niečo neuveriteľné. Tak som to chcel trochu aj odľahčiť, že už aj mladá generácia súčasná vlastne, takto môže objavovať Tomáša Janovica. Ale teraz späť k otázke. No, no, s Tomášom odchádza pre mňa ten starý svet ľudí, ktorí, ktorí s ním majú klobúky a povedia srdečne pozdravujem, ruky boskávam. A okrem teda tej úžasnej tvorby, aj tá ľudsko za to spojenie, že, že niekto je úžasný autor, ale o nič menej dobrým je aj človekom. A možno ešte aj takéto pestovanie si priateľstiev a taká tá kaviarenská uhum. kultúra. Ja si spomínam, my sme zase s mojím kamarátom Peťom Krištúfkom mali taký rituál, že každý pondelok sme sa stretli v kaviarni a väčšinou sa teda to die presunulo do takmer až večerných hodín. A niekedy e, zavolal Tomáš Janovic, že či by sa mohol pridať. Čo priznám sa, e, akože trochu, tiež som sa tak, nehovorím, že roztriasol, ale sa mi to zdalo také, že, a tak som tak tomu Petrovi hovoril, že, a že to Tomáš Janovica chce pridať. A on hovoril, že no áno, vieš, tak on akože veľmi rád chodí do kavierne a že on to má rád, tieto veci. Tak mám pocit, že, že, že toto, toto je možno tiež takéto také pestovanie si tých vzťahov, tých pravidelných kavierenských rituálov. Absolutne, pravdu máš ja som sa žiaľ odsťahovala z Bratislavy, neviem, ako to funguje, ale myslím si, že oni vlastne ešte prijali to republikové stretávanie sa v tých umelkách a kde všade sa stretávali slovenskí bohémy. Oni to prijali, my sme to všetci prijali, my sme mali tie štvrtky, kde sme sa stretávali. A ja priznám sa, neviem, či funguje tento kaviarenský, takzvaný kultúrny. Funguje? No, vydavateľ Peter Chalupa vlastne mm. špeciálne pre Tomáša organizoval každú sobotu do obeda mm. a, a tam sa stretávali mm. jeho najbližší priatelia a rozprávali sa. Či to zostane? Uvidíme. Uvidíme. Tadeško, a ty, ty povedz, čo podľa teba odchádza s Tomášom ešte okrem kaviarenského života? A... Presne. Pre teba. Toto som si vravel, že je to taký svet veľkej ľudskosti, čestnosti. Pre mňa ten Tomáš Janovic vlastne akože zosobňoval naozaj všetky tieto etické kritéria, ktoré, ku ktorým sa on vlastne akože pravidelne vracal. Niekedy to vyzeralo možno, alebo že mohlo sa zdať, že to teda vyzerá až, až ako keby takéto pravidelné apelovanie na určité veci, že no pozrite, ale že veď akokoľvek to na že zlodejstvo zostane zlodejstvom a že hoci ako si to aj sami pred sebou vlastne mm, ospravedlníme. A to nie je o tých druhých. To je vlastne akože o nás. A mnoho aj tých aforizmov, ktoré on napísal, tak mňa sa akože veľmi až tak osobne, až nadreň vlastne akože že, že dotýkali, že, že ako to vlastne akože presne a nekompromisne dokázal povedať v poriadkoch. Takže toto bolo niečo, prečo som si ja toho Tomáša neuveriteľne vážil. My keď sme boli na poslednej rozlúčke s Tomášom, tak ja som tam hovorila pár vied a ja som tam povedala, že Tomáš mal neuveriteľnú schopnosť byť najlepším kamarátom každého. každému, kto najlepšieho kamaráta potreboval. Myslím si, že aj keď nemôžeme povedať, že bol našim najlepším kamarátom, lebo on mal iných najlepších kamarátov, ale aj my sme dôkazom toho ako to kamarátstvo napriek vekovému rozdielu bolo nesmierne silné a, a možno aj tento pocit kamarátstva odchádza s týmito ľuďmi. Ale dúfam, že nie úplne. Tak ďakujem veľmi pekne za toto spomínanie na Tomáša Janovica, Daniele Kapitáňovej a Tomášovi Ulejovi. My ďakujeme, že sme mali možnosť tu na Tomáša spomínať. Ďakujeme pekne. Počúvali ste reprízu podcastu, ktorý bol venovaný básnikovi, textárovi, autorovi kníh pre deti a aforistovi, Tomášovi Janovicovi. Na pultoch už nájdete prázdninové dvojčíslo časopisu Slovenského literárneho centra Knižná reví, ktoré obsahuje tradičné hodnotenie pôvodnej tvorby za rok 2023 v kategóriách – próza, poézia, literatúra faktu, literárna veda, krímy, fantastika a próza a poézia pre deti a mládež. Okrem toho tu nájdete napríklad aj rozhovor s belgickým spisovateľom Stefanom Hertmansom a článok historika Tomáša Kamenca venovaný 80. výročiu Slovenského národného povstania. Ak sa vám náš podcast páči, nezabudnite dať odber a ohodnotiť ho vo svojej podcastovej aplikácii. Na príprave tejto epizódy sa podielali naši hostia Daniela Kapitáňova a Toma Žulej, s ktorými sa zhováral Dadonať. Eva Ilievsky sa postarala o zvuk a produkciu a záverečný mix mal na starosti Michal Štepán. Ďakujeme, že sa zaujímate o literatúru a tešíme sa na vás opäť na budúce.